4. a 5. mája sa športová hala na Kolárovej ulici v Holíči stala dejiskom záverečného turnaja 2. ligy basketbalu mužov Final Four 2019. Na podujatí, ktoré pripravilo mesto v spolupráci so Slovenskou basketbalovou asociáciou a MŠKBO Holíč, súperili dva najlepšie týmy zo západnej a dva z východnej konferencie. Semifinálové duely rozhodli o zložení dvojíc v súbojoch o konečné umiestnenie. V nedeľňašom zápase o tretie miesto Prešov zdolal Nitru 66-64. Vo finále proti sebe nastúpili mužstvá Holíča a Krompach. Úvodná časť stretnutia bola vyrovnaná, domáci si však postupne vytvorili sľubný 11-bodový náskok. V závere druhej štvrtiny prišlo k prerušeniu hry z dôvodu zranenia jedného z hostujúcich hráčov, ku ktorému musela byť privolaná záchranná zdravotná služba. I napriek nepriaznivému skóre, hostia po nútenej prestávke dokázali zmobilizovať sily, zvrátili priebeh zápasu a ujali sa vedenia. V dramatickom závere sa domácim podarilo znížiť náskok hostí na rozdiel 2 bodov. Za výdatnej podpory fanúšikov Holíčania minútu pred koncom vyrovnali. Súper z Krompach však dokázal strhnúť vedenie na svoju stranu a zvíťazil 83-81. Zlom prišiel v tej časti, keď sa dlhšie nehralo, keď sa ošetrovalo zranenie, nedokázali sme pokračovať vo výkone, ktorý sme mali, ale musím povedať, že takýchto zápasov sme v sezóne odohrali veľmi málo. Ako možno, že nám uškodilo trošku to, že sme prechádzali tou súťažou tak suverénne a keď prišiel súper, s ktorým sme v závere mali dokázať, že sme lepší, tak tam sme trošku bohužiaľ zlyhali. Myslím si, že chlapci boli dosť premotivovaní. Bolo to vidno aj, že bežne čo dávajú koše, tak aj spod koša im niektoré teda tie strely nevyšli. Krompachy sa posilnili dvomi extraligovými hráčmi zo Spišskej Novej Vsi, takže to ich trošku ako samozrejme im vytvorilo pôdu pre lepšie a silnejšie družstvo. No ale myslím si, že bol to pekný zápas a chlapci bojovali. Mali sme menej šťastia. 2 body, není veľa, je to jeden koš. Niekto musí vyhrať, takže tak asi vyhrali lepší. Holícky tím pod vedením trénera Ľubomíra Marenčíka obsadil na turnaj Final Four celkové 2. miesto a dosiahol tak doteraz najlepší výsledok v rámci tohto turnaja. Za sebou má mimoriadne úspešný ligový ročník, v ktorom neprehral jediný zápas a zaslúžene sa stal víťazom 2. ligy Západ. Vnímam to aj ja ako úspech, veľmi úspešná sezóna nášho družstva, napriek tomu, že sme skončili tesne druhý, ale myslím si, že je to kvôli tomu, že je výborná partia tých chalaňov, že sme spolu už vlastne viac rokov, veľmi dobre sa poznáme a tá atmosféra je úžasná. Aj teraz po prehratom zápase, no teraz to bolí, ale určite budeme spomínať v dobrom na sezónu. Dosiahnuté výsledky sú veľkou motiváciou aj do budúcej sezóny, ktorej sa pre holícky celok črtá prípadná účasť v prvej basketbalovej lige. Teraz si dáme trošku odpočinok, začneme potom v novom ročníku s tým, že sa rozhodujeme, či ísť do prvej ligy, lebo máme. Vybojovali sme si túto pozíciu, túto možnosť, takže budeme zvažovať prvú ligu, alebo teda zostaneme v tejto súťaži. Predpokladám, že tak do konca augusta by sme mali mať jasno. Ja veľmi dúfam a pevne verím a momentálne som presvedčený, že takto, jak sme skončili v tomto zložení, budeme pokračovať aj ďalšiu sezónu. Dneska to je obrovská skúsenosť pre všetkých hráčov a toto je určite pre nás veľké plus do budúcich sezón. Hráčom i realizačnému tímu Holíckeho basketbalového klubu poďakujme za skvelé výkony a reprezentáciu nášho mesta. Verme, že rovnako výborné budú ich výsledky aj v ďalšom ligovom ročníku v prípade účasti v našej 2. najvyššej basketbalovej súťaži.